Zásluhou projektov z fondov Európskej únie, ktoré boli poskytnuté aj mestu Michalovce, boli komplexne zrekonštruované a zmodernizované základné školy ako prvá základná škola Teodora Jozefa Musona v Michalovciach, kde výška grantu bola 39 758 eur. Ďalšou školou, ktorá bola zrekonštruovaná, je 6. základná škola na ulici Okružnej v Michalovciach a výška poskytnutého príspevku bola 1 094 632 eur. Realizácia projektu trvala od júna 2009 do októbra 2010. Prejdime viac do minulosti, kedy rekonštrukciou prebiehalo celé námestie Slobody v Michalovciach v roku 2002. Zásluhou projektov z fondov Európskej únie bola zrekonštruovaná takisto Michalovská hviezdáreň na Hrádku pod názvom Astronomický areál, rekonštrukcia Musonovho domu a parku. Realizácia projektu prebiehala od júla do decembra 2015.